Máte to nahraté, môžete ísť. Můžeme dál. Jasné. Tak jo. Můžeme dál. Valíme. Takže ahoj, zdravím vás Happy a Bestman, jsme tady opět s naší poradnou. Jsme dneska na prvním driftovém závodě. Ne, to jsem řekl blbě. Jdem dál, znova. Takže. Klapka, to mě v titulkách. Klapka, jdeme. Tak, ahoj, tady Happy a Bestman. Zdravíme vás v naší další poradně. Dneska jsme zrovna na prvním závodě driftové série v Bratislavě, takže dnešní poradna bude o driftu. Ano, a kdo jiný by nám mohl ukázat své nastavení? Náš první host, takým je slovenský Drift King 2009-2010, Marcel. Čau. Ahoj. Ahoj Marcel. Takže ukážem vám, ako mám nastavené svoje auto, a ešte je tu jedno auto, také trošku klasickejšie. Takže najprv tu máme obyčajné Elkomo kardanové, klasické. Začal by som asi pneumatikami. Je to ABS plast, pohon 4x4. Ďalej, čo sa týka, na tom aute sa dá nastaviť vlastne úplne všetko, cez tlmiče, diferenciály, geometriu, potom ešte doplnkové veci ako stabilizátory a tak podobne. Zrovna na tomto aute sú použité pevné osy, ktoré sú najlepšie asi pre začiatočníkov. To znamená, že... Čo to znamená? Stálý pohon 4x4. Stálý pohon 4x4, no. To je vidno, že keď zatočím vlastne jedným kolesom, tak sa točia rovnako všetky 4. No a potom to auto má kardanový pohon, to je táto vec v strede. Ešte existujú remienkové autá, a toto je zrovna kardan. Potom dá sa tu nastaviť geometria, vlastne vzadu odklony s spojovačkami, vpredu takisto odklony a zbiehavosť alebo rozbiehavosť prednej nápravy. Potom sú tu nastaviteľné tlmiče olejové vpredu aj vzadu. Vlastne dáva sa do nich olej a dá sa nastavovať prietok oleja a dajú sa meniť pružiny, takže sa dajú nastaviť tie tlmiče, aby tlmili proste to auto tak, ako chceme. No a potom tu máme ešte jedno auto. Ještě bych možná podotkl, že docela důležitá součást toho auta je motor, že jo? No jasné, tak elektronika, je tu motor, regulátor. To tam nechá. Ne, on dělá ani vidět. Je tu motor... Ja som trocha po chorobe. Je tu motor, regulátor, príjimač, servo, im to vlastne zatáča. Rychle. Samozrejme vysielačka sa používa na ovládanie auta. Ukážem, no. Máme taky. To vypadá nejak tak. No a čo ti poviem? Čo ti ešte poviem? Tak, já myslím, že to servo třeba na tom driftu by mělo být hodně rychlý, No, aby... rýchle servo, aby sa dali dobre reťaziť drifty a prehadzovať vlastne auto z jedného do druhého. Motor, takisto, tie motory sa delia vlastne na uhlíkové a bezuhlíkové. A teraz už sa používajú väčšinou tie bezuhlíkové, lebo sú v podstate nestrácajú výkon používaním a nemusia sa žiadno udržiavať. Toto je zrovna uhlíkový motor, ten starší, ale už sa väčšinou používajú tie bezuhlíkové. No a je treba, aby to auto malo dobrý ťah. A nejde ani tak o rýchlosť, ale hlavne, aby malo dobré zrýchlenie. Musí mať výkonný regulátor, ktorý to zvládne, ten motor. Třeba tenhle. Napríklad tento, ktorý vypadá fakt jak z čias z komunizmu. Proste vypadá strašne. No a ještě co se tam dá dát, volnoběžka, že jo? No ešte voľnobiežka. Ano, ještě volnoběžka. Ešte sa tam dá dať voľnobiežka a to je také niečo ako ručná brzda na veľkom aute. V podstate, keď idem s tým autom a zabrzdím, tak automaticky sa mi zablokujú iba zadné kolesa a proste predné kolesa sa točia ďalej a proste pôsobí to ako ručná brzda na veľkom aute. Tak jo. A teďkom teda zkusíme ještě se podívat na to druhé auto, to je trošku jiný. No to je moje auto. To je jeho auto hlavně. Tohle bylo Bestmanovo auto, kdyby někdo... Něco namítal. Kdyby niekto niečo namítal, zajímal. tak to je moje auto, ako odstrašujúci príklad. Vypadá fakt hrozne. Napríklad zadné krídlo je fakt úžasné. To svědčí o drifterském umění. Áno, to svedčí o tom, že fakt mi to ide. Bolo urvané dneska asi v 3. kole tréninku. No a to auto... Hlavně čím je tohle auto jiný než to druhý. Ano. No tak hlavne je to lepšie auto.
Ale A myslím, že dneska skončilo my to- trošku víc vzadu. za tím autem. Dneska skončilo to auto fakt strašne, pretože ja na ňo ešte nie som zvyknutý. Ale to auto je iné tým, že jazdí sa tu spôsobom alebo technikou, ktorá sa nazýva counter steer. A to znamená vlastne, že ten drifting vyzerá reálnejšie, pretože sa jazdí kontra do zatáčky. A vlastne tá hnacia sila, ten točivý moment je prenášaný vo väčšej miere dozadu ako dopredu. Tu je to v pomere 1,5 ku 1. To znamená, česky by se to řeklo, že ty zadní kola se točí rychleji než ty přední. Proste to zadné, proste, a však dobre to je. Je to tak, jo? Proste to predné kolo sa otočí takto okolo svojej osy 1 krát a to zadné 1,5 krát. Tak nejak by som to povedal. No. Proste sa točia rýchlejšie a není to úplne zadný náhon, je to stále 4x4, ale už sa to viacej približuje tomu reálnemu autu. No a inak je toto auto celkovo úplne iné, je ľahšie, lebo je to celé z karbónu v podstate. Má inak rozloženú váhu, motor je posunutý dopredu, tuto je ostatná elektronika, je tu regulátor, servo, príjimač a vzadu sú vlastne dve baterky. LiPo. Litium polymérové. Takže asi tak. No a hlavně všechno tohleto, jak známe, je to hlavně o hadrech, takže driftové karosérie měly vypadat hlavně dobře. Áno, ale toto Třeba tá tvoje. napríklad táto medzi ne moc nepatrí. Ale nie, tak je to v pohode karoséria, no dneska dostala trochu zabrať. To krídlo napríklad. Ale tak ináč vypadá v pohode, ešte sa tu dajú dorobiť svetielka, vidno na tomto aute. Bliká, to sú tam neóny. A všelijaké smerovky a proste blbosti, že keď to auto zatočí, tak normálne blikajú smerovky. No a zase to ja tu nemám, také blbosti. Jo. Tak Marceli, takže díky a ještě nám prosím tě řekni aspoň nějaký vtip, ať to není takový trapný. Vtip? A neumím žádný. Čo Ne, to prostě bez chlastu nenatočíme. To prostě, to se nepovede. Čo to je toto? Ináč, toto je môj otec, on ma v tom fakt podporuje, aj v tom chlastaní, veď to vidno. Zaber na ocka. Zaber na ocka. Ináč ešte poviem, že on je rozhodčí, ako. A preto som minulú sezónu vyhral celú sériu, pretože ako. Podporuje ťa. Chápete, no, podporuje ma. Ostatní dávajú často úplatky, ale nepomáha im to. A dneska túto bratrček skončil druhý, pretože dal úplatok samozrejme ináč, ako jazdiť pri šerni. Asi taky myslím. A vidíme na buďme. To bol ten vtip, hej. A ten vtip teda? Vtip? Dneska jsi nám říkal ten Ano. vtip Rumunek, já jsem ho nepochopil. Ale to mi povedal kamarát, to keď tu poviem, to bude vyzerať divne, že on si to náhodou pozrie a potom ma obviní, že Dobrý, som to tak, ukradol. tak to ukončíme. Tak to radšej Žádnej ukončíme. neznáš. No ani ne. Tak vtip příště. Vtip Dobrý, ne. dobrý, To tak poznám jeden, ale to je... A příště si ukážeme, jak se s takovým autem driftuje. OK, takže čau Ahoj. a napiš. Ok. Tak jo.